Ahojte, ja sa volám Lucia, mám 12 rokov a som z Trnavy. A práve teraz sme na ceste do tábora Dobrý skutok, ktorý organizuje Radio Express. Je to vlastne môj prvý tábor. Moc som sa tešila, hlavne keď som sa to dozvedela. Bol to vlastne perfektný moment. Vedľa mňa je akurát moja kamarátka, nová kamarátka Kika a po druhej strane je Paťa. Takže zatiaľ mám z tohoto veľmi dobrý dojem, aj keď počasie ako tak pozerám nám veľmi nepraje a no, teším sa hlavne na tie akvapárky a na to plávanie a tak. Pozdravíme všetkých poslucháčov Rádia Express. Čaute. Čaute.